Ja viem, že máte 11 rokov. A viete, čo je ten piercing? Ako? Ten piercing, čo tie baby nosia v nosoch, tie náušnice. To nie. Neviete? Ale... Tak je tak. Počkaj, jem, No, čo ľubí babu. čo ľubí baba? Čo ľubí baba? Čo ľubí babu. Vy ľubíte babu? Oha. Hej? A baba vás ako ľubí? Žena. A vy ako ľubíte ženu? To by som musel ženy sa pýtať, že ako mňa ľubí. A kde býva žena? Ideme sa spýtať ženy, že ako vás ľubí? Ja idem ešte... Do krčmy. Ne, Kúkame na to vy. idem domov. Nejdeš domov a idete domov. Očuaj, Ja ťa počúvam, Ujo. si kokot prvého stupňa. Ja som není kokot prvého stupňa. Si kokot prvého stupňa. Není to pravda. To je. Není. Si laďak